Ježiši, zase mi volá. Volá mi, čo mám robiť, Svetlana? No, to tak napríklad ja neznám, ale... No, keď ho bude Ildigo aj naďalej takto ignorovať, tak to tá láska nedopadne najlepšie. Sergej, buď konštruktívny a niečo vymyslí. Ja viem, čo urobím. Napíšem mu, že som nemá. Prosím. Teda, že akože Ildigo je nemá, vieš? No, že je nemá a že mu nemôže zdvihnúť telefón. No, rozumieš, prečo by to skôr nenapadlo? Daj mi ten mobil. Na čo? Aby som to vybavila, keď ty si neschopný. No a neutorím, vzdal to. Nemal som jej toľkokrát volať. Určite som ju vyplašil. Ale tak možno bola na záchode, alebo čo? No jasné, na záchode. 2 hodiny, hej? No, tak spí, alebo dačo, veď nestresuj to. Ale prosím ťa, spí. No. To je ona, to je ona, to je ona. Možno bola predsa len na hajzli, vidíš to? Dobre, vynie to. Počkaj, jasné. Ildiko? Ahoj, čau. Ja taký som... Taký som rád, že si sa ozvala. Teda prepáč, ak som ťa predtým vyrušil pri niečom. Charlie? Sziasztok! Nem vyrušuješ, len som trochu hamblivá a musím nabrať odvahu. Bo znáš sa, nestáva často, že mi volá taký fešný futbalista. Hej, máš taký zvláštny prízvuk. Zvláštny prízvuk? Ja nepoznám veľa Maďariek, ale zdá sa mi, že rozprávajú trochu inak. No vieš, tak ja som polovičná Maďarka a polovičná Rusnáčka. Dá, igen. No, to je zaujímavá kombinácia. A čo robíš? Varím halásle a ešte varím paprikáš. Máš rád? Igen. No jasné, milujem paprikáš, to si dám. Ildi... A nemohli by sme sa dneska stretnúť? Stretli? My dva ja? Hej. Ježiši Kriste, niečo si vymyslí, nesmieš ho odradiť. Veď ma má rád, teda Ildiko má rád. Hej, skôr ste ma nadržali, ty. Prepač teda, ak som na teba príliš hr, ale... Ildi, ja ťa veľmi musím vidieť. Vieš, tak si ma navnadila tými sexy fotkami. Sexy fotkami? Uchylak. Charlie, veľmi vidieť túžim ťa, ale nemôžem teraz... Lebo som, ako sa to po slovensky povie... Som odcestovaná. Ne. Čo je? Čo hovorí? A kedy sa vrátiš? Naozaj sa musíme stretnúť. Ja ťa veľmi potrebujem vidieť. Ildia... Haló? Ildi, si tam? Haló? Neviem, niečo sa asi prerušilo, alebo čo. Stále volá. Volá. Začuduješ, veď si ona vnadila. Hodila si mu háčik. Tak teraz musíš dávať pozor, aby sa nevyšmykol. Sia, Charlie, sia. Prepáč, som musela dovariť to ten paprikoš. Aha, hej, a kde si to? V Káhire. No. Čo? V Káhire varíš paprikáš? Čože? A čo tam inak robíš? Pozeráš pyramídy. Teda ja pozerám pyramídy a popritom varím paprikáš pod pyramídou v takom prenosnom variči. Aha, jasné. Škoda. A kedy sa vrátiš? Jo, neviem. Bo stratila som letenku. Ale keď sa vrátim, strašne rada by som videla nejaký tvoj zápas. Mňa vzrušuje, keď si futbalista. Áno, to si mi už písala. No, vieš, ja som rozmýšľal, teda chcel som s futbalom seknúť. Nie,
nie. To nesmieš. Ja keď ťa uvidím dávať to té goly, ja budem strašne roztúžený. Hej. Tak keď to myslíš vážne, tak ja by som si to ešte rozmyslel. A Ildi, mohli by sme sa chvíľu vidieť cez kameru? Mohli. Zapínam videohovor. Jo, ištenem! Začal kypieť paprikáš. Voláme potom. Ty zatiaľ pekne trénuj. Ak by som sa vrátila, pôjdem hneď kuknúť tvoj zápas. Budem hrozne roztúžená, keď ťa uvidím kopať do lopty. Jasné. Pre teba všetko. Počkaj. Ja stále myslím na to tvoje krásne hladké kolienko. Ak budeš pekne trénovať a urobíš veľa gólov, tak ja ti nielen pošlem fotky, ja ti ich aj ukážem. Tak kvôli tvojim baculatučkým krásnym kolienkám strelím každý zápas aj 4 góly. To dobre, musím končiť. Sia, drágačkám, posielam pusinky a veľa trénuj. Sia! Ahoj. Tak, čo vy by ste bezo mňa robili? Mami, ale ty si tu jak dala na parádu, rešpekt. Ja len vôbec nechápem, že ten Degeš sa zaľúbil do Maďarky, čo varí paprikáš pod pyramidou. A vieš, čo ja nechápem? On povedal, že mám baculaté koleno. Čo ja? Ja som si ho normálne vyholil. Ale oči, fuj.